Nechce sa vám neustále myslieť na plastovú kartičku, aby ste sa dostali do našich 365 Gyms? Máme pre vás skvelú novinku. Vo všetkých prevádzkach už máte možnosť pri vstupe využiť aplikáciu iClub a jednoducho prejsť cez turniket pomocou QR kódu. Stačí naskenovať a ísť makať. A ako to funguje? Pokiaľ ste sa u nás zaregistrovali posledného približne pol roka, na mail ste dostali automatickú pozvánku z aplikácie. Pokiaľ to bolo skôr, tak treba na recepcii nahlásiť svoju mailovú adresu. Následne prejdete do App Store alebo Google Play a vyhľadáte aplikáciu iClub. Štandardne stiahnete a nainštalujete ako hociktorú inú aplikáciu. Po otvorení si vyberte prevádzku, ktorú u nás navštevujete. Pokiaľ vám prišla výzva zo systému, viete si vytvoriť heslo ihneď. Ak ste si pridávali mailovú adresu do systému dodatočne, prejdete na prihlasovacie pole, kde dáte zabudnuté heslo. Tam stačí vyplniť mailovú adresu a následne v schránke potvrdiť, že ste to vy. Otvorí sa vám okno s vytvorením nového hesla, ktoré si len vytvoríte a potvrdíte. A teraz už ste vo svojom účte. Okrem QR kódu na vstup tu nájdete aj informáciu o platných permanentkách, kredite, pokiaľ používate tento typ kartičky, počte cvičení tento mesiac aj s dátumom poslednej návštevy, či počet návštev celkovo od začiatku registrácie. Pre zvedavcov je v aplikácii aj super história nákupov permanentky, presných časov a dátumov návštev, či všetkých platieb. A malý bonus na záver, nové turnikety vedia skenovať aj QR kódy z aplikácií a Balancea či Multisport. Tešíme sa na vašu ďalšiu návštevu.